Dobrý deň prajem. Keď sa na mňa pozriete, čo vidíte? Mám farebné tričko, tak ako veľa ľudí z vás v tomto sále. Nosím okuliare, tak ako mnoho z vás v tomto sále. Mám ruky, ktoré sú síce grambravé, ale dokážem si s nimi urobiť všetko, čo potrebujem. Mám nohy, tak ako všetci ostatní z vás, aj keď sú krivé, ale dostanú ma všade tam, kam potrebujem. Chcel by som vám povedať príbeh, ktorý sa mi stal pred 2 rokmi. Ja som od malička človek, ktorý má rád autá a celý život sa pohybuje v motoristickom svete, či už firemnom, alebo pretekárskom. Pracoval som s týmito firmami a po skončení školy som odjak živa mal takú predstavu, že chcem raz predávať autá. Tak som sa rozhodol, že skúsim túto skúsenosť. Moje okolie ma od toho odhováralo, tvrdilo, že kvôli môjmu zdravotnému stavu to není dobrý nápad ísť touto cestou. Ale s tým, že ja som stredne tvrdá talica a čo si dám do hlavy, tak za tým idem až do posledného momentu, tak mi to nedalo a začal som oslovovať firmy. Napríklad bratislavské, kde mi všetci povedali, že nie, že sa to nedá, že to jednoducho nejde, ani spôsob firm, spôsob brigády. A keďže som pracoval 5 rokov v Čechách, v Brne, tak ma napadlo, že oslovím aj brnecké firmy a že ti mi nedajú šancu. Na moje veľké prekvapenie prišiel do prvej firmy a pán riaditeľ povedal, není absolútny problém, môžete nastúpiť k nám na týždeň a ešte povedal takú zaujímavú vetu, že on bude sám zvedavý, aké budú reakcie jeho zákazníkov, keď prídu do showroomu a bude ich obsluhovať človek taký, ako som ja. Tak sme sa dohodli, že prídem, tak som na daný týždeň došiel do Brna a boli sme dohodnutí, že prvé 2 dni budem pozorovať, čo sa okolo mňa deje, budem nejaké informácie trebávať a že tretí deň po obede príde pán riaditeľ a povie, zahráme to takú kvázi hru, že on bude zákazník a ja mu budem musieť predať daný výrobok. Tak aj bolo. Tretí deň po obede prišiel pán riaditeľ a zahral sa do zákazníka. Ja som mu predstavil takú ponuku, pripravil som mu leasingové zmluvy, pripravil som mu poistné podmienky, vysvetlil som mu, aké sú klady a zápory daného modelu, všetky veci, ktoré sa od každého predajcu očakávajú. A pán riaditeľ konštatoval, že to bolo všetko OK, až na veci, ktoré sa učia na špecializovaných kurzoch, ktoré som nemal šancu získať. Takže po tej teoretickej stránke som to zvládol v podstate veľmi dobre. Tak celý natešený som sadol k telefónu a obvolal som všetkých známych, príbuzných a pochválil som sa, že dosiahol som svoje, išiel som za tým, dosiahol som to do dávneho konca. Ďalší deň ráno som prišiel do práce a asi po hodine prišli do showroomu 2 zákazníci. Jeden prišiel ku kolegyni, ktorá sedela vedľa mňa a stredná išla ku mne. Tým pádom ma nenapadlo. Som začal sa snažiť to, čo som deň predtým vysvetlil pánovi riaditeľovi, ten predaj a snažil som sa ukázať všetko, čo je vo mne, lebo som si uvedomil, že to je normálny zákazník, ktorý prišiel zvonku, ktorý chce odo mňa odprezentovať
daný výrobok. Tak človek keď dlhé roky sa na niečo teší a sústredí sa na nejakú víziu a dostane sa tesne pred cieľ, tak som trošku zneúhodnil. Neuhodnil som tak, že som síce povedal, čo som mal povedať, aj čo som chcel, ale už trošku som bol neuhodnejší, som sa nevedel úplne orientovať v tých kvartieroch, ktoré som mal pripravenú. Ale všetko bolo v poriadku, ukázal som jej, pripravil som všetky zmluvy, všetky leasingové podmienky, poistné zmluvy a podobne. Nakoniec som mi ponúkol, že jej ukážem dané motorové vozidlo, jak to vyzerá vnútri, aby mala nejakú predstavu. Sredná odstúpila od toho stola, ja som obehol tvor a keď som v podstate išiel, v tom momente som spadol na zem. Nič sa mi nestalo, postavil som sa a išiel som ďalej. Ale už som bol tak nevoľný, že som stratil dých a mal som problémy rozprávať tak, aby ma bolo aspoň trošku rozumieť. Sadol som do auta a asi 2 minúty mi trvalo, kým som sa vydýchal, kým som bol schopný dať von nejaké súvislé vety, aby som mohol pokračovať v tej prezentácii. Nakoniec som to odprezentoval a strednou som sa rozlúčil, prevadil som k dverám a týmto skončil. Ja som si potom odskočil a keď som sa vrátil, tak už ma čakal pán riaditeľ, pani vedúceho predaja a pýtali sa ma, či viem, kto bola tá slečna. Mne už to, jak to sa ma odpýtali, už mi bolo jasné, že to asi nebolo celkom čisté, tak nakoniec to vyviezlo, že to bola dcéra majiteľa tejto firmy. Tak už som vedel, že asi niečo nie je v poriadku, tak sme to začali rozoberať a zistili sme to, čo som spomínal, že po tej vedomostnej stránke to bolo v poriadku, ale tým, jak som bol nevhodný, jak som spadol a nevedel som v podstate dostať dých naspäť, tak ma nebolo rozumieť a skonstatovali sme, že vďaka tomuto handicapu táto robota pre mňa nie je. V tom momente do mňa vošla zlosť, ale nie na tých ľudí okolo mňa, ale sám na seba to, že napriek všetkému som to pokašľal ja sám. Že keby som bol kľudnejší, že by to ešte dopadlo. Ale zase keby bolo keby, tak počasie čas všetko rieši, tak počasie som si povedal, že nakoniec to bola veľmi dobrá skúsenosť, pretože treba som poďakoval vlastne za tú skúsenosť tým ľuďom, že dali mi tú šancu, aby som si sám na sebe otestoval, kde sú moje hranice, čo sa dá a čo sa nedá. A uvedomil som si, že že každý človek má síce určité mety, ale nie všetky mety si dokáže v svojom živote splniť. A napriek všetkému musím povedať, že mne sa kopec vecí splnilo. Podarilo sa mi vyštudovať vysokú školu, organizovať 15 rokov akciu pre telesne postihnuté deti Realizácia do života. Dostal som sa do kontaktu významnými ľuďmi, ktorí by som v podstate inak nemal šancu sa vôbec stretnúť. A aj vďaka týmto všetkým aktivitám môžem teraz robiť to, čo robím, a to je riaditeľ nadácie TA3. Takže a na záver len taká otázka. Keby som sa ja
zjavil vo vašej filme pred dverami a žiadal o prácu. Dali by ste mi šancu? Ďakujem.